Pochválený buď Ježiš Kristus. Dobrý deň prajem všetkým priateľom, bratom a sestrám v Kristovi Ježišovi. Dnes je 17.10.2024. Nedávno, 25.8.2024, Valentína Papagna dostala posolstvo v Austrálii a týka sa to 3. svetovej vojny. Hovorí, že má nastať už budúci rok 2025 a do polovice roka, čiže niekedy priebehu od januára do júna. V krátkosti len výstižne a potom si to môžete nájsť na internete. Ježiš jej povedal: Valentína, dieťa moje, žiaľ nerad do teba vkladám strach, ale plánujú, že príde vojna. Rusko a Irán sú veľmi znepokojené a aj Izrael a ďalšie krajiny tlačia na začatie vojny. Môže to prísť polovici budúceho roka, ale môže sa to stať aj skôr. To len tak v krátkosti. Dobre ste počuli, že budúci rok 2025. Vieme z predošlých posolstiev, že vojna má prísť a má byť od mája do mája budúceho, čiže proste rok, odkedy padajú vlastne kvitňu čerešne. Pre nás však je dôležité sa pripraviť predovšetkým sviatosťou zmierenia, zmieriť sa s Bohom vo spovedelnici, kňazovi a s ľuďmi. Neviete, či patríte medzi tých vyvolených, ktorí majú prejsť tú vojnou, obdobím varovania a potom do obdobia mieru. Alebo máte odísť z tohto sveta, do večnosti, či už rovno do neba, alebo do očistca. Podstatné je byť pripravený, najmä s tou sviatosťou zmierenia. Lenže to vám hovorí každý, ale musíte spoznať hlavne tie ťažké hriechy, smrteľné, lebo tie sú prekážkou cestou do neba a sú cestou do zatratenia. Toto hlavne skúmajte, ktoré sú ťažké hriechy, aby ste sa ich zbavili, zriekli, vyspovedali. Preto prosím zároveň aj klerikov, hlavne kňazov, biskupov, aby ste dopriali ľuďom dobrú spoveď. Keď sa vyznajú z hriechov aj zo všedných, nebrániť im, že to nie je hriech, proste zľahčovať a tak. Pretože aj vy ste tí, ktorí budete súdení a bude rozhodnuté, či pôjdete do tej večnosti neba, očistca alebo pekla. Ak sa vám nepodarí, teraz hovorím pre všetkých, či už klerikov alebo laikov, proste sa vyspovedať včas, podstatné je, aby ste mysleli na to, že chcete odovzdať tie hriechy, chcete sa ich zrieknúť, očistiť sa, aby ste mohli vojsť do nebeského kráľovstva. Pre tých, ktorí chcete alebo ste vyvolení prejsť do obdobia mieru, tam je potrebné, aby ste sa buď spojili s kráľom katolickým, ktorý bude bojovať a prejde tým obdobím vojny, alebo potom ostáva, aby ste sa zabezpečili či už materiálne, alebo hlavne sa dostať do bezpečia, nejaké miesto, kde prežijete vlastne ten rok vojny. Toľko v krátkosti. Keď bude nové posolstvo, ale ešte jedna vec. Ak to je falošné zjavenie, uvidíte na budúci rok. Budete aspoň vedieť, že na tieto zjavenia sa netreba spoliehať. Ak je to však pravda, treba sa jednoznačne pripraviť. A o tom je tento odkaz, toto posolstvo pre vás. S Pánom Bohom a dovidenia.